Ahojte, volám sa Matúš Vesel, nachádzame sa na Fončorde v Banskej Bystrici a ideme si pozrieť krásny dom s pôvodami v roku 2018. Obytná plocha je 110 m štvorcových, 3 nepriechodné izby a obývačka spojená s kuchyňou. K tomu máme povalu, kde je rozloha ďalších 60 m štvorcových. Kuchynská linka je zhotovená na mieru so vstavanými spotrebičmi značky Beko. Teplo domova vám bude vytvárať vstavaný krb v priestrannej obývačke spojenej s kuchyňou. Hneď ako vôjdete do kúpeľne, vám udrie do očí priestrannosť, vaňa a sprchový kút. Na terase si môžete užiť príjemné chvíle s vašimi priateľmi pri grilovačke.